dobre. Držím ti palce, nech sa ti darí. Pokaž, máš za sebou podpis nového štvoročného kontraktu za AS Trenčín a ako to ty osobne vnímaš? Tak ja to beriem ako odmenu za prácu, ktorú odvádzam v klube a zároveň to beriem ako aj motiváciu do ďalšej práce. Tak taký osobný cieľ mám futbalov sa rozvíjať, zdokonalovať sa v každej jednej činnosti a taký tímový asi to obhájiť z minulej sezóny, čo sa nám podarilo. Tak som rád, že to prišlo. Rokovania neboli v podstate ani dlhé. Čakali sme až na to, vlastne, keď sa vrátim teraz po reprezentačnej prestávke a som s ním spokojný a je to pre mňa vlastne veľká motivácia do ďalšej práce. Boj o pozíciu v bránke býval veľa ťažší, keďže sa vždy jedná o jedno miesto. Ako to je v polity, ako vnímaš teraz tú svoju pozíciu, situáciu pri Igorovi Šemrincovi? Tak Šede je dobrý brankár, ktorý to vlastne potvrdil, keď sa tam dostal a potvrdil to stále. Ale tak ja sa budem snažiť takisto, aby som sa tam dostal, či už tu, alebo možno niekde inde na hosťovaní, ale určite by som takisto chcel chytávať. 21, keď ti to zatiaľ ide, máš tam priestor, čiže aspoň s týmto veľká spokojnosť tvojej strany? Určite áno, veľká ďaka patrí hlavne trénerovi a aj celému realizačnému tímu, že vlastne mi dali šancu. Som rád za to a snažím sa predvádzať čo najlepšie výkony. Tak samozrejme, pre nás je to jedna dôležitá súčasť toho, čo tu v tom klube prebieha. Je to vlastne potom po tej garnitúre Peťa Kleštíka, Čogle a proste týchto hráčov, ďalšia vychádzajúca generácia z vlastnej liahne do toho nášho Ačka, čo je strašne dôležité a my sa o týchto hráčov budeme ďalej opierať a budeme veriť v to, že či už v Trenčine alebo niekde inde dosiahnu taký level, ktorý bude pre nich v ich futbalovom raste veľmi zaujímavý a budú môcť proste tie svoje skúsenosti, ktoré tu nadobudli, odovzdávať aj niekde inde, možno ako v Trenčine a my urobíme preto maximum, aby sa im to podarilo.